Ahojte, maskáčov nie je nikdy dosť, zvlášť ak to človek nenosil niekde do lesa, prípadne na airsoft paintball, ale aj naozaj každý deň niekde do práce, do školy, na prechádzky s priateľkou alebo venčenie psa. A toto je ďalšia z možností maskáče od Pentagonu BDU 2 v prevedení americký maskáč, trojfarebný desert. Je to zložité, dúfam, že to bol aspoň nejaký správny slovosled. A každopádne myslím, že pri pohľade na ten maskáč 99,9% z vás identifikovalo, čo ide. Takže k samotným nohaviciam. V prvom rade ripstopová úprava, tá už je v podstate taká nejaká samozrejmá pri maskáčoch, aspoň u mňa. A ja osobne mám taký talent sa zachytávať o úplne všetko, čo sa okolo mňa nachádza a vyskytuje. Odolné materiály, to prevedenie naozaj odolné voči oteru, takisto voči nejakému namáhaniu. To znamená, malo by ísť o nohavice, ktoré vám vydržia dlhšie aj pri nejakom väčšom namáhaní, fakt airsoft paintball, kde sa človek vála kade tade. Tá ripstopová úprava v podstate tú využiteľnosť len zvyšuje. Začnem ako klasicky od pása. Široké 4,5 cm prívlaky na opasok, to znamená taktické opasky, žiadny problém na prevlíkanie. Nohavice držia na patente poistenom gombíkom, pardon, plus tu máme kovový zips IKK. Na prednej strane, pardon, na prednej strane pouch na mobilný telefón alebo niečo podobné. Dvojica, vrecák, trojitý šev, takisto zosilnená časť na miesta, kde väčšina z nás nosí buď nôž, baterku alebo niečo podobné s klipom. No, mimochodom musím povedať, že je to užšie ako pri helikoňáckych vreckách, kde je takisto zosilnená táto časť. Tam je to tak zosilnené, že až je to skoro nepoužiteľné na väčšinu nožov, alebo respektíve na väčšinu menších nožov. U týchto pentagonáckych nohavíc to problém nebude. Veľké kapsy po stranách držia na kombinácii suchého zipsu a gombíka. Vrecká naozaj veľké, priestranné, takto pekne naskladané, to znamená, vôjde do toho naozaj veľa materiálu. Na zadnej strane takisto dvojica, vrecák, v podstate taká klasika na suchý zips. Zosilnené sedlo, trojité švy, takisto kolená, na kolenách je tá látka dvojitá a prešitá trojitými švami. Čiže fakt je to zosilnené na nejaké silnejšie alebo väčšie namáhanie. Nohavice sú zakončené takisto lemom s dvojitým švom. Mimochodom aj tieto švy po celej dĺžke sú trojité. Plus sťahovanie pomocou takéto textilnej pásky alebo textilného pásu. Čiže ak máte naozaj kanady alebo nejaké obdobné obutie, nie je problém tie nohavice stiahnuť. Čiže asi toľko, čo by som ešte k tým nohavicám spomenul, je strik, ktorý je užší, aj výrobca to uvádza, no to je aj vidno, to tu nemám dosť priestoru, aby som ich rozbavil celé, aby boli celé v zábere. Každopádne tie nohavice sú užšie, naozaj niekde v tomto mieste sa zužujú, tesne pod vreckami a už potom táto časť je pekná, úzka. Ja si myslím, že to môže hlavne pomôcť chalanom, ktorí sú trošičku udlejšie postaví, a teraz ako nemyslím to zle, myslím to v dobrom. Veľa chalanov, keď sú takí chučí, vyzerajú na nich maskáče, povedal by som smiešne, a nebude sa aj mám opačný problém. A toto môže práve ten problém vyriešiť, lebo tým, že sú tie nohavice užšieho striu, tak to vyzerá trošičku lepšie naozaj aj na chalanov, ktorí sú chučí. Čiže aj z tohto kozmetického hľadiska. A druhá vec je, že človek sa nezachytáva o každú blbosť, že tie nohavice až tak nelietajú, nezavádzajú a tak ďalej. Tak dúfam, že som možno niekoho inšpiroval. Ďakujem, ahojte.